Čaute, zdravia z Krosia, vítajte u natáčaní druhého dielu tutoriálov zo série Sony Vegas Pro 12, alebo ako pracovať s Sony Vegas Pro 12 a tak ďalej. Takže, ak ste sledovali minulý diel, tak ste videli, že to bolo o tom vlastne, alebo ten tutoriál bol o tom, ako si stiahnuť teda ten daný Sony Vegas Pro 12 a v dnešnom dieli si ukážeme teda tie najzákladnejšie základy. Máme 18:15, aby som vedel, koľko natáčame. Nechcem to mať nejaké zbytočne dlhé a pokúsim sa vám to vysvetliť čo najzrozumiteľšie, aby ste tomu teda chápali. Prvé, čo treba urobiť, keď máte spustené Sony Vegas, alebo aspoň ja tak začínam, je to na vás, je stlačiť Alt Enter, čo vám Project Properties otvorí, alebo tuto máte video. Počkaj, čo? Ktoré to je? Project Video Properties, tuto to máte tiež, ale doporučujem sa vám naučiť skratky v tomto programe, keďže nie, že by to malo nejakú výhodu, že? Ale jediná tá výhoda je, že vám to urýchli čas, proste, viete? Alebo normálne file, ako súbor a new, a otvorí vám to taktiež, na to je taktiež skratka CTRL. Takže Alt Enter, dáme to template. Vám to vždycky vyhodí custom, toto už nemám, jak tak kúkam, ale to si nenehávajte. To proste je dobré. Ja používam HDV 720x25p pixelov, neviem čo to je, ale 25 snímkov za sekundu. Ono vlastne, toto vám bohate postačí na kvalitné video, budete to mať v 720 teda, a myslím si, že na to sa dá jednoducho pozerať, túto pixel format, toto vlastne každý má inak, ja si to nehávam na 8 bit a Full Resolution Rendering Quality, toto si dávam na preview a toto taktiež niekto si dáva na best, ale ja si dávam na preview. Fajn. Takže toto je prvá, s ktorým začnete základy. Ja upravujem veci na tejto prvej stránke, ak chcete si to nejako uložiť, alebo aby sa vám to vždycky tak začínalo. Start all new projects with these settings. Tak to odfajknete a ono sa to tak vždy bude spúšťať. Čo sa týka audia, tak to by som nemenil nejako zbytočne, pretože to už sa podľa mňa neoplatí, ale takže sme nejako začali a teraz sa do toho pustíme. Tuto máte jednoduché tlačítko Import Media, na to kliknete a máte tu rôzne veci, hej. Len ja to mám zrovna otvorené tak, kde mám intra, tak si dáme rozrobené videá. Dajme tomu, že Slenderman nemám nič, tak dajme si, vidíte, že už mám 10 dielov natočených z Minecraftu, ak sledujete, tak si dáme čo jem Spawneria prvý enchant, to je úplne jedno. Dáme si sem teda to naše požadované intro. Dáme si teda sem, že intro, dáme si to teda sem. Yes. A vidíte, že sa nám tu vytvorili dve stopy automaticky. Tá prvá je video stopa a tá druhá stopa to je na audio, teda čo sa týka zvuku. Tuto rôzne pomocou tej stopy sa, pomocou tých trackov alebo stôp sa môžu robiť rozličné veci. Čo je napríklad také úplne najjednoduchšie prechody sa tu dajú robiť. Typu tuto, ako vidíte, tento ľavý horný roh, tak za to sa dá pekne potiahnuť takto, ako chcete, a vlastne ono sa vám to ako i pomaličky urobí taký malinký prechod. Ja si to len s pomocou kolečka zväčším, aby sa mi z toho lepšie opasiť si nechceme, tak. A taký jednoduchý prechod, keď si dáte čo jem 4 sekundy ja dávam, tak sa vám tu vytvorí taký jednoduchý prechod, zvuky vypneme. Nebojte sa, toto X-ray je normálny pomocou glowstone. A vlastne vidíte, že pomaličky sa vám ako i objavilo to video. Na rozdiel bez toho sa vám to tak neurobí, vidíte, tak to začínate takto a môžete si sem dať rozličné veci. Taktiež zvuk môže tak začínať, ale to ja tu nebudem púšťať, na to teraz není čas. A opäť pomocou kolečka si ju zväčšujete, zmenšujete tú os, takže to máte časovú os, ale dôležité, aby ste jej pochopili, je to, že sú tie vrstvy ako je podľa dôležitosti. Najvrchnejšia vrstva je vlastne to, čo je úplne na vrchu v tom obraze, čo je. Keď si sem niečo pridáme, vytvorím si tuto, pravým kliknem na voľné miesto, Insert Video Track, sa mi vytvorí nový track, alebo stopa video, dáme si ju pod toto si troška zväčšíme, vidíte, tu môžete hociak narábať.
zväčšovať, zmenšovať a mne to takto postačí bohate. A to iba z toho dôvodu, aby sme videli všetky 3 stopy a importneme si sem ďalšie médiá. Čo im dáme troška dozadu a niekde by som tu mal mať loga, crossy logo, hej. Vidíte, ak si to predstavíte, že je to podľa dôležitosti tie loga, tak to logo je akoby prvé najdôležitejšie, ale není dostatočne veľké ako je toto. Takže vždycky váš podklad, alebo to vaše vlastné video musí byť na tej poslednej stope, alebo inak to nebude vidieť to, čo chcete tam mať. Teraz príklad, dúfam, že ste ma pochopili. Dáme to preč, taktiež aj túto stopu a dáme si sa novú. Teraz, ako to dáme na vrchné, počkaj, dal som to tam, nedal. Teraz, ako to dáme na vrchné, tak vidíte, že je to akoby na tej stope, takže je to už normálne vidieť. Takže dá sa s tým rozlične narábať, toto sú teda základné veci, ako čo len toto zmenšiť a urobiť z toho na ľavo hore nejakú ikonku, to už uvidíme v ďalších dieloch, dneska sú najzákladnejšie základy. To je taktiež veľká múdrosť, čo som povedal. Teraz s pomocou jednoduchej skratky CTRL a ľavá šipka sa dostanem na začiatok. Vidíte, že je to užitočné sa to naučiť, než namiesto takto to tu všetko posúvať a klikať. Takže toto by sme mali, zatiaľ sme si ukázali Project Video Properties. To je toto. A taktiež sme si ukázali túto stopu, alebo časovú os, ako sa s ňou narába. A tuto máte potom rôzne vymoženosti, ale proste o tom sa bude inokedy. Tuto taktiež môžete si zvuk zmenšovať, hlasito zväčšovať pomocou, vidíte, opäť tu máte takéto, na to si kliknete a posúvate, akú chcete hlasitosť. Toto vidíte snad, čo je opacity. To je ako, no však viete. A ďalej tuto máte takto Project Media Explorer, Transitions, Video FX, Media Generators. Takže začneme pri Transitions. Ja tu mám ešte niečo BBC, Switchpen a takéto. Tak to ja mám ešte také bonusové efekty, ktoré som si stiahol. A vy tu budete mať tieto základné, čo to sú 3D a takéto gradient vibe bez týchto predpon BBC a New Blue, tak a hej, to sú rôzne prechody, čo je môžete si dať 3D blinds napríklad, toto si zväčšia, aby to bolo vidieť a vidíte, aký je tu takýto prechod v podstate. Keď kliknete na časovú os niekde na miesto vo videe a stlačíte S-ko, tak to strihnete, akoby to odstrihnete a môžete s tým ako chcete narábať, ale tým pádom, keď ste si to odstrihli, tak si tam môžete rôzny prechod dať. Ja to teraz nebudem púšťať, lebo mi to seká, keď natáčam videa a proste vidíte, takýto tu bude jednoduchý prechod sa tam urobí. Tuto by to aj tak nebolo dobre vidieť, keď sú to vlastne rovnaké veci. To by sme tam museli dať niečo iné, hej. Ale proste seknete alebo na začiatok a vidíte, pustíte a tuto si nastavíte, koľko tam chcete, aby sa ich obrátilo a tak. Ale, počkaj, teraz ja, keď si to dám sem, tak týmto vlastne odpojím ten daný efekt. Tuto to som nechcel. Fajn, to je o transitions, to sú vlastne určité prechody medzi dvoma časťami videa, môžete si tam dať rôzne, vidíte, ako sa tam takto odrolovala stránka a tá druhá časť videa tak sa tam priroluje. Tak. A v podstate to sú teda tie transitions medzi určitými časťami videa. Hopa. Tak. A pomocou skratky Alt plus D, Alt D si dáte úplne defaultný vzhľad, teda úplný predvolený vzhľad. Tak, tohto Sony Vegas Pro 12. Natáčame už dobrých za chvíľku 10 minút, takže pomaličky sa náš diel blíži ku koncu, ešte vám vysvetlím Video FX a Media Generators, takže Video FX. Opäť tu mám BBC a New Blue, viete, ale to sa všetko skrátka týka obrazu. Čo nájdeme si nejakú časť videa, dajme tomu tá je dobrá. Môžete si tu, čo len zdá sa vám to video tmavé, tak, alebo není to len dostatočný kontrast, aj keď je. Tak si tu nájdete brightness and contrast, vy to budete mať na vrchu. A ja si dávam brighter si dáme. Hej, proste len na to ukážete. Teraz sa vám ten obraz rapidne zhorší. Tuto vidíte, že sa mi
video LNDFX, otvoriť, to je toto, kde si to upravujeme, toto si môžeme dať preč, aj toto, aj toto, aj toto, aj toto. Tak a ja si to nastavím teraz na 0, hej. Vidíte, že potom ešte tuto budem mať kontrast a tak. A teraz sa nám to vrátilo akoby do normálu, ale predsa len teraz je vidieť, že by to troška svetlejšie byť mohlo. Takže ja to dám takto kúsok, len vidíte, že tam bolo už nejaká tá zmena. A teraz to doladíme ešte troška kontrastom. Vidíte, že ono sa to môže hociako urobiť, tak aby som ten kontrast nehal asi nejak takto sa mi to ľúbi. A vidíte, hneď troška kratšie vyzerá to video. Teraz opäť dáme skratku Alt-DD, lebo sa mi to tu pomenilo. A vidíte, troška to seklo, fajn. Opäť máme normálny dizajn. Ďalej, stále to video nevyzerá nejak extra dobre, iba ten obraz, ale nejaké okraje, to stále není niečo vidieť, tak čo je, niečo, aby sme to zvýraznili, si sa môžeme dať napríklad okraj. Ja používam okraj, myslím si, že to nevyzerá zle. To je border, border. Vlastne ja používam len Softage, lebo ten je najlepší. Tu si môžete size zmeniť aj. No tak toto je troška väčší už okraj, ale ja to nechávam takto, ten okraj iba taký menší. Takto nejako. A viete, hneď to video lepšie vyzerá. A teraz čo aj máte nejaké akčné chcete video, tak si nájdeme niečo také. Ďalej bump map, to tiež používam často, to takto vám zviditeľný video, ale na to tuto to moc dobre vidieť nebude. Ja to používam vždycky, keď začínam videa z toho Minecraftu. Tak to používam, s tým sa tu ešte potom môžete pohrať, že? Tak to vždycky ja používam na tú úvodnú časť Minecraftu, kde si vyberáte single player, multiplayer a podobné, tak tam to ja využívam a tam to celkom je dobré vidieť, ak ste si všimli. Teda neviem ako podľa vás, ale aspoň podľa mňa. Natáčame už 12 minút približne, takže ešte vám tu niečo ukážeme, čo je glow. To je glow. Vidíte na to si a čakať, či to ne... Čakať. Takže si tu môžete vlastne rôzne nastaviť, vidíte, troška takto, možno takto. To je všetko už na vás. Môžete začať tak a tak teraz. Opa. Vidíte. Ale mne sa to mne sa to teda nepáči moc. Teda v tomto prípade. A vlastne vidíte, že tu máte rôzne efekty. Toto glint, to už som aj zabudol, čo je, môžeme vyskúšať. Alebo nás Sony Vegas nepustí. Vidíte. Toto som ešte nepoužíval, tak to by som vás klamal. Tak. Tak, opa. Tak. To odpojíme. A vlastne vidíte, že to celkom dobre vyzerá, čo sa týka brightness. Určite potom sa napríklad túto pohrať so zvukom, túto pohrať so zvukom. To je všetko na vás. Na konci stíšenie hlasu opäť za ten roh. Robí sa nám to zle, tak priblížime s myškou, teraz kolečkom konkrétne. A vidíte, to video už má nejaký ten vzhľad, nejak to vyzerá a nevyzerá to, keby to tam dáte v rozlíšení 250, je to najmenšie na YouTube. Toto krásne 720, obraz pekný na Minecraft, teda mám tam aj texture pack, ale to je jedno. Vidíte nejaký ten okraj. V ďalšom dieli si už môžeme ukázať nejaké také akčnejšie video, ako urobiť, nech to nejako dobre vyzerá a tak ďalej. Takže toto by sme mali. Takže ďakujem, že ste si pozreli tento diel. Určite v niektorých z ďalších diel budú už teda niečo komplikovanejšie a niečo lepšie. Ale musíte uznať, že to už vyzerá mnoho lepšie to video než na začiatku. Ja to môžem teraz ešte skúsiť. Ach, toto som nechcel. Ja môžem ešte teda skúsiť, čo je... môžem ešte skúsiť... Počkej, ktoré si berieme. Tak, môžem ešte skúsiť, ak chcete. Počkať. No, to je jedno. Skrátka, vidíte, že to vyzerá lepšie. Ja už sa s tým teraz nebudem tak nejak extra hrať. Alebo, no tak môžem, no. Že ste to vy. Takže, vidíte, že toto... Ježiš, to som nechcel, sorry. A teraz sledujte ten obraz, ako to bude vyzerať, keď vypnem to všetko, čo sme pridali. Vidíte, aké je to tmavšie
a bez okraju. Jako nevyzerá to zle, ale predstavte si, dáme tam teraz okraj a teraz ako sa nám zlepší obraz. Vidíte, väčší kontrast, je to svetlejšie a hneď je to lepšie. Takže toto bol základný tutoriál zo Sony Vegasu pro 12, teda už poradí druhý diel, ale prvý diel konkrétne robíme v Sony Vegase. V ďalších dieloch už budú komplikovanejšie veci a tak ďalej. A určite čoskoro bude teda hneď ďalší diel, už by mal byť taký akčnejší, ukážeme si čo to bude. Teda ja vám ďakujem, že ste si pozrieť toto video, určite nejaké komentáre potešia, takže aj lajky a odber už to ani nehovorím. Takže ďakujem, že ste si pozreli to video a zatiaľ čau.